Ešte raz. Informatika 8. ročník, hodina 6. Práca s dátami, základné funkcie. V tomto cvičení si ukážeme, ako môžeme využívať automatické funkcie, ktoré nám Google tabuľky alebo program Excel ponúkajú. Čo je dôležité a čo musíme vedieť, kde hľadať tieto funkcie, aby sme nemuseli vytvárať si sami vzorce. Grécke písmeno sigma je znakom, pod ktorým nájdeme v týchto programoch, či už online Google tabuľkách alebo v Exceli, rôzne funkcie. Je ich tu množstvo, nebudeme si tu rozklikávať a ukazovať ostatné. Dnes sa budeme učiť súčet, sum, average priemer, max je maximálna hodnota z nejakého výberu a min minimálna hodnota. Máme k tomuto učivu aj spracované poznámky. Treba vedieť teda, čo je rozsah, ako ho s myšou pri práci v danom programe vieme označiť a tieto jednotlivé príkazy. Takže nezabudneme grécke písmeno sigma v Exceli alebo v Google tabuľkách. Vrátim sa naspäť do nášho zošita a ideme si ukázať tieto funkcie. V bunke D16 si nastavím funkciu, chceme vypočítať súčet, takže vyberiem si príkaz funkcie sum a idem si vybrať rozsah buniek od D4 až po D15. Bunky mám vybraté, kliknem na Enter. Keď sa opäť nastavím na túto bunku D16, kde je celý vzorec vlastne automaticky, ktorý nám Excel ponúka, tu v hornom riadku vidíme vlastne, ako ten vzorec vyzerá a ako je zapísaný. Na predošlej hodine sme sa učili zadávať vlastné vzorce, avšak keby sme pracovali s bunkami, s tabuľkou, v ktorej je napríklad 100 riadkov a museli by sme robiť súčet podľa zadávania nášho vlastného vzorca, bolo by to zdĺhavé a nepraktické, ukážeme si. Vidíme, že trvá mi to dlhšie naklikať si všetky bunky do súčtu a je to nepraktické a časovo určite náročnejšie ako tá automatická funkcia, ktorú sme použili pri súčte. Takže mám tu navolené všetky bunky, samozrejme nejakú som vynechala, nebudeme to teraz kontrolovať, tu vidíme všetky nakliknuté bunky, áno? Aj to vieme zistiť. D12 som myslím neklikla a nie je označená. Dobre, teraz ideme si ukázať stĺpec G. Tu máme vypočítať priemer. Takže priemer je ktorá funkcia? Average. Klikneme si na average. Znovu si označíme rozsah buniek modrých, ktoré máme označené. A vyjde nám tu priemer. Pozrieme si, ako vyzerá náš automatický vzorec. Vyzerá takto. Ďalej, tu máme zadanie, že máme zvoliť iba súčet modrých. Takže znovu ideme na súčet. A keďže chcú od nás, máme kritérium, že súčet iba modrých buniek, tak nebudeme predsa označovať celý rozsah týchto čísel, ale iba modrých buniek. Klikneme na Enter. Priemer, takže opäť ideme do automatických funkcií. Priemer je average, iba modrých, vyberieme si iba modré a klikneme. Čo sa týka napríklad najnižšej a najvyššej hodnoty z nejakého výberu, tak napríklad v tejto bunke si môžeme ukázať najnižšia hodnota zo stĺpca je, tak si vyberieme funkcie, najmenšie číslo vlastne, vyberieme si rozsah buniek a zistíme, že to je číslo 203 a keď sa pozrieme, tak je to v bunke J10. Keby sme chceli vedieť najväčšie číslo, vyberieme si funkciu max, tiež si môžeme dať tento stĺpec, tento rozsah buniek a klikneme si, zistíme, že najväčším číslom je 9221. Verím, že učivo nie je pre vás zložité a pochopili ste princíp a to, kde nájsť a zapamätáte si, kde nájsť tieto funkcie pod gréckym písmenom sigma. Netreba sa toho báť. Google tabuľky a Excel sú vzhľadovo veľmi podobné. Google tabuľky trošku ináč, ale určite to tu nájdete.